Čas na to má, Zoska. Ideme. Čau. Čaute. Čaute, to sme. Áno. Čau. Zuzana je preč. Sám doma. LA, 3 den. Dobrý! Nudím. Dnes máš nám být sama doma. Všechno, čo chceš urobiť, je jest. Velmi, velmi hladný. All the time. OK, čas to spáč. A prvý komentár. A večerší videa. Nikola Šábo hovorí, ten začítok s tým vesmírom bol lepší. Ďakujem. Komiksisi hovorí, ako dlho bude Zuzka na Slovensku. 9 dien. Devet dien. A Thomas Buga, Zuzka to tiež ví. Áno. Dobrý! OK. Uvidíme sa zajtra. Sladké snitky a dobrú noc. Dobrý noc. Čaute.